Slúbil som druhý dnešný príbeh, práve prichádza. Ahoj, píšem všetkým, ktorí práve teraz, tak ako ja, prežili haváriu srdca a ktorí ma pochopia. Svoje ubolené a strápené srdce otváram pred vami, aby sa mi aspoň trocha uľavilo. Milovala som muža celým svojím srdcom. Tí, čo to naozaj robili a milovali tak ako ja, budú vedieť, o čom je reč. Zaľúbila som sa pred 2 rokmi. Poznala som ho už dávnejšie, lebo bol zo susednej dediny a pracoval ako traktorista. Na Jána sa u nás konala zábava a bol tam aj on. Mal vtedy 26 rokov, obzeral sa okolo seba, tváril sa nesmelo. Sedel sám. My, partia báb, sme si sadli oproti nemu, ale bavili sme sa len medzi sebou. Potom sa nám stretli oči. Obaja sme uhli pohľadom, raz, 2-krát, 3-krát, a potom sa spýtal, čo pijem, a išiel to zobrať k výčapu. Baby sa smiali a všetky odišli. Zostali sme sami. Začali sme sa rozprávať len tak, o ničom. Potom sme veľa tancovali a odprevadil ma domov. O 2 dní prišiel k nám na traktore, dlho do noci sme sa vozili, ešte sme boli len priatelia, hoci mne už na ňom záležalo. Začalo sa to neskôr, na zábave. On mi vyznal lásku a ja som jeho city opetovala. Bola som šťastná a trávila som s ním veľa času. Snažila som sa byť vždy taká, ako chcel. Ani raz sme sa nepohádali. Vo svojej maličkej dušičke som si myslela, že je to ten pravý. Vážila som si ho. Možno sa to zdá byť divné, ale až po 2 spoločných rokoch sme sa rozhodli spolu milovať. Myslela som si, aký bude prekvapený a nadšený, keď mu poviem, že bude prvý. Prekvapený síce bol, ale nemilo. A povedal mi, že on s takou neskúsenou husičkou nechce nič mať, a tak sa teraz liečím z tých 2 krásnych rokov, snažím sa zabudnúť. Pred zvukom traktora si zapchávam uši. Vydávame sa ďalej, pozdraví ma cez zuby a ide svojou cestou. Hovorím si, keď jemu prekáža, že by bol prvý, tak nájdem snáď takého, čo bude rád. On nechce mňa, a keďže som mu vždy vyhovela, tak aj teraz robím to, čo chce on. Nevšímam si ho. Zdeno, buď šťastný. PS. Správni chlapi nemajú strach pred pannami. Ďakujem za prečítanie. Eva.